Na úvod podujatia zazneli vianočné piesne v interpretácii miestnych folklórnych skupín. Vybrali sme staroslovenské, rusínske, východniarské, lebo my sme východného obradu, takže z našeho tohto, z našeho pásma som povedal. Potom sa návštevníci kochali v ručne vyrobených venčekoch, srdiečkach, sviečkach či v módnych doplnkoch. Som načrela trošku do minulosti a vrátila som sa po nejakom čase k kravatám dámskym a k viazankám. Medzi nimi môžem poukázať na najzaujímavejšie ako žabo. Určite je to ľuďom známe, čo je vlastne ozdoba pre dámy na blúzku alebo na tričku alebo si na pulover, to je jedno. Študenti jednej zo stredných škôl si založili firmu a vyrábali mydlové kytičky. Do mydlovej hmoty pridávame rôzne prírodné farbivá a vonia ako napríklad broskyňa, jahodový jogurt alebo zelené jablko. Prítomní handmade tvorcovia dokázali, že fantázii sa medze nekladú. Je tam sklo a rôzne drevené polotovary a podobne. Brošne sú vyslovene ručne šité, čipky, recyklované svetriky a podobné veci. A potom sú tu rôzne plstené mydielka, ktoré sú zaujímavé tým, že vlastne je to mydlo. Taktiež ručne robené, obalené do vlny. Vinšujem, vinšujem na to Bože narodenie, hojnejší, pokojnejší ročky dočekať. Nie taký smutný, ale veselý, že by ste še tak mali, jak jasný mešačok medzi hvizdočkami. Strebišova pre Východoslovenskú televíziu, Peter Ferko.